Pozdravujem vás, milí priatelia. Dnes to nebude matematické video, ale bude to fyzikálne video. Fyzika, ktorá je snáď ešte menej populárnejšia ako matematika a snáď menej populárnejšie je už iba bývalý premiér. No, dobre, ja budem pokračovať. Ako znie zadanie? Do priepasti hlbokej 125 metrov hodíme kameň. Prosím vás, je to len teória, nerobte to, ak by ste hodili do jednej priepasti na Slovensku, v jednej viem, ktorá má akurát 125 metrov, neviem, ten kameň, môže tam byť speleológ, ja to myslím teraz naozaj len kvôli výpočtu, za aký čas od hodenia kameňa počujeme zvuk dopadu. Takže, keď si to takto ideálne nakreslíme, tak toto je nejaká tá priepasť. Akože predstavujeme si ju rovnú, predstavujeme si, že tam nie sú žiadne kvaple, ani stalagmity, stalagnáty, stalaktity, že sa to odráža všelijako. Nie. Je to ten ideálny prípad. Tento čas T1 je tzv. Voľný pád. Na to máme vzorček, ktorý si o chvíľu prezradíme. Ale je tu ešte nejaký čas T2, od momentu, keď kameň dopadne na dno, ešte sa to musí k nám dostať. Ja viem, pri malých vzdialenostiach, malých hĺbkach je to zanedbateľný čas, ale buďme fyzikálne presní. Tak poďme na to. Voľný pád. Čo ho charakterizuje? Dráha voľného pádu, jedna polovica gt na druhú. Čo je to G? G je ťažové zrýchlenie na zemeguli, je 9,81 m/s na minus druhú. Pozor na jednotku, to častokrát teda si zamieňame s rýchlosťou, ktorá je meter za sekundu na minus prvú. Alebo to môžeme zaokrouhlovať na 10, hej, na zemeguli. A ako pikošku si povedzme, že na mesiaci je asi 6 krát menšie toto gravitačné zrýchlenie, okolo 1,6, čiže tá gravitácia je tam nižšia, čo vidíte na tých záberoch z mesiaca. Hej, keď Armstrong teda skákal, alebo teda snažil sa zísť z toho svojho korábu vesmírneho, tak ako keby sa tak trošku neplynulo pohyboval. A to ma privádza k otázke, viete čo? Armstrong nebol prvý človek na mesiaci. Kto to bol? Bol to jeho kameraman. No, tak pokračujeme ďalej. Musím si z tejto rovnice vyjadriť čas. Takže dvojku hodím na druhú stranu. A potom aj to Gčko pôjde dole, čiže 2S lomeno G a pod odmocninou. Takto. Označím to T1. To je ten čas, za ktorý sa dostane kameň, keď ho pustím takto zvislo dole na dno priepasti. Všimnite si, že to nie je závislo od hmotnosti kameňa. Keby som hodil na dno priepasti ten kameň alebo seba, malo by to dopadnúť rovnako rýchlo. Dosadme. Dráha je 125. Ťažové zrýchlenie uvažujeme 10. 2x125 je 250, delené 10 je 25. A odmocnina z 25 je 5. Prosím vás, vo fyzike píšte jednotky, 5 sekúnd. Hej, základná jednotka času. Čiže celkový čas bude súčtom týchto dvoch. Prvý už máme, je to približne tých 5 sekúnd, lebo však keby som chcel zistiť hĺbku nejakej priepasti, tak pustím kameň, počítam, 1, 2, 3, 4, 5. Vyjde mi zhruba tá hĺbka, ale nie presne, že neviem počítať sekundy úplne na milisekundy presne. Toto T2. Čo to je? To je čas, za ktorý príde zvuk ku mne naspäť. Zvuk toho kameňa, ktorý dopadol na dno. Aká je rýchlosť zvuku? 340 metrov za sekundu. Čiže objekt, ktorý je vzdialený 680 metrov, zvuk od neho k nám ide 2 sekundy približne. Ani toto číslo nie je, že úplne 340 a závisia od prekážok, od odrazov a tak. No ale
Podstatné je, že si viete takto vypočítať napríklad vzdialenosť búrky, hej, hrom, blesk, počítate raz, dva, tri, a zo vzorca S sa rovná V krát T si určite približne vzdialenosť búrky. No, a zo vzorca S sa rovná V krát T vyjadrím čas takto. Ten čas T2 zase tie fixky sa rovná Draha-Romeo rýchlosť. Dosadím. (125/340), no. Ja si pomôžem kalkulačkou. 125/340 to nie je ani polovica. Hej, to by bolo 170, takže to bude asi pod 0,5 niečo. 125 delené 340. 0,37 zaokrúhlené na 2/10 miesta. Čiže celkový čas, za ktorý dopadne, teda za ktorý počujeme zvuk od momentu, keď ho hodíme, je teda čas teda toho voľného padu plus odraz zvuku k nám dohora. T1 plus T2, 5 plus 0,37, (5,37 sekundy). To je náš výsledok. Ja dúfam, že to na fyzike s tebou nepôjde voľným pádom, ale skôr nahor. Teším sa na ďalšie video. Daj odber, daj like. Dovidenia.